Tento rok sa môže stať niečím viac ako len ďalším rokom. Je čas konať a prispieť k tomu, aby sa svet stal lepším miestom. Je to okamih, keď sa spoja sily pre spoločné počúvanie sa a konanie. Rok zberu úrody zo všetkých projektov, partnerstiev, myšlienok, ktoré sme zasiali v roku 2023. Naša budúcnosť v roku 2024 bude pokračovať týmto smerom, aby sme zabezpečili, že náš vplyv bude ešte väčší. Vplyv našich produktov alebo inovácií. Aby nám sila kolektívu umožnila čeliť výzvam dneška a zajtrajška, výzvam sociálnym a environmentálnym. Rok služby iným, riadený nevyčerpateľnou energiou, entuziazmom. Chceme, aby nás tento rok ešte viac zblížil. Naše sny, ciele, ktoré máme spoločné. Zmysel našej existencie, ktorý nás podopiera, spoločne počúvať sa a konať. Nech vidí, že sa spoločne posúvame správnym smerom. Tento rok nebude iba ďalším rokom. Bude lepším rokom. Lepším pre vás, lepším pre nás, lepším pre všetkých. Toto je naše prianie 2024 spoločne.